Tak pán brankár, aké máte pôžitky po dnešnom zápase HC Handlová versus HC Handlová 2? Ich weiß nicht, noch einmal bitte. Nerozumiem vám ani slova, ale nevadí, môžeme pokračovať. Bitte noch einmal. Bitte noch einmal? Ich weiß nicht, was sagst du? Dobre, to bereme, ale teraz skutočne, čo hovoríte na to, že ste dostali asi 30 gólov? Bolo to nepríjemné, ale 100-krát lepšie ako drotov dolka. Nevadí, ale tak nehambíte sa to, že ste prehrali, hej? Nie. Bol to môj 90% výkon, lepšie to už nejde. Tak to som rád. A čo hovoríte na druhého brankára, ktorý zachytal dneska vyskutočne a asi z 30 strel dostal jeden gól? Kolega podal heroický výkon, ktorý môžeme ho menovať za hráčom týždňa. Dobre. Ďakujem vám pekne za rozhovor. Uvidíme sa na budúce. Svete.